Čaute, vítam vás pri mojom novom videu z hry Suffolk Game. Môžete vidieť, že som na účte Rebola 971. Momentálne vidíte, že mám aktívne líky. Spolku máme Martiniuch, Deganovci, Pichľavú beštiu. Dneska by sme boli iba na tejto V3. Vidíte, práve sa mi to seklo. No dobré. Padol nám inteligencia, čo je dobré. Vidíte, že teraz sú tu zľavy na hubičky. Tu máme pevnosť, tam nejdem. 114, tam je 89, lebo to nemám. To nedáme. Dobre, čo sa týka teraz, máme hostinci, vidíte, že tu je víkend skúseností, čo vám bude dávať extrémne veľa skúseností. Dívajte sa, 395, 916 000, 629 000 a tak ďalej. Mohli by sme hodiť niečo do záchoda, len neviem čo mám. Tam asi hodím inteligenciu. Dobre. Poďme sa, no vidíte, elixír, inteligenciu. Toto. To už nejdem kupovať. Pozrieme sa k tomuto šulinovi, nič tu nemám. OK. Dáme si postavu. Vypijeme elik. Dobre. Nakrmíme tohto. Dobre. A teraz by sme mohli kolesom zakrútiť najprv. Čup. Čo to? Čakať. Server je nedostupný. Dobre, sme tu po 10 minútach, čo mi tu nešlo pripojiť, lebo server sa ako keby vypol. Počkaj, ideme najprv do areny. 192 by sme mohli dať, vidíte, len tak. Dobre, a teraz by sme vyskúšali podzemko, kde mám veľké šance vyhrať, ale no, viete. My luck is, no, viete. Zajtra by sme už mohli doraziť túto beštiu. Ok, tak aby som išiel do tohoto cirkusu. Poď. Dobre. Magicky musí dať kritik. Ešte jeden. A teraz. No dobre. No, to by som mohol dať lenže. No, tak už to nedám. Jedine tak kritik, že by som dal teraz, ale no, vidíte. Ale ešte si dáme hubičku. Dáme si toto. Dáme hubičku. A ako môžete vidieť, asi sme nový level. Vidíte, 175. Ok, tak aby som išiel ešte cirkus, asi. Ja idem do veže, lebo jemu vždycky tak malo ostane hajzlíkovi. To nedáme. Nevadí. Neva. Tak ideme na môjho bratov účet. No poď. Dobre, vidíte. Martiniuch, dáme obranu. OK. Dáme pevnosť. Čo som mu dal vylepšovať? Neviem. Jaj, lom. Nie, to mu dal
Nevadí. Kúpime. No, vidíte, že... Ne? To nechcem. Čo? No, vidíte, že teraz sú to menšie bugy. Jaj. Nemôžem sa ani brnenie nasadiť. Nechápem prečo. Tak dáme zložiť. Tak a ideme predávať, lebo predať. Toto predáme. No, nepredáme. Toto tiež. Toto dáme do hajzlu. OK. Dobre. Vidíte, že máme tuto dve húbky, tak dneska by sme mohli dať podzemko. Dúfam. Tak počkajte, ideme do záchodu. Tam hodíme šťastie. Nie? Do záchoda. Dobre. Tak, Auruma na dvojke. Ideme 46, to by sme mohli dať. No, čo som vravil, dali sme to, takže ideme najprv nakrmiť oheň. 43. Teraz si dáme zem. A teraz si dáme svetlo. OK. Takže... No čo už, no išli by sme tie podzemka. Vidíte? Dobre. OK. A teraz by sme mali ísť tie podzemka, že jo? OK. No, dali by sme najprv strom. Začal prvý, takže... Má málo hapok, slíder. No ja by som išiel ešte na toho... Nie, na tohoto nie. Ale na tohoto. Vidíte? No a to by bolo asi všetko. Ak by sa vám páčili takéto videá, tak určite napíšte. Doporučujte mi hry, aké mám natáčať, po prípade si stiahnuť a tak. Dobre. Takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.